Aké sú najčastejšie chyby pri vyberaní kliešťa, ktorým by sme sa mali vyhnúť? Tie najčastejšie chyby, ktoré robíme častokrát, je neopatrná manipulácia s kliešťom, kde ho vyberáme napríklad holými rukami, kde môže následne dochádzať aj k infekcii, alebo po prípade, že toho kliešťa točíme alebo potierame olejom, po prípade nejakými mydlami a podobne. Ako správne teda vybrať toho kliešťa? Najlepšie kliešťa vyberáme vždy pomocou pinzety, kde sa pinzetou dostávame pod kliešťa až priamo na kožu a následne ho tak vymykneme a odstraňujeme, eliminujeme vždy kolmo. Kedy je potrebné ísť k lekárovi po prísati kliešťa a kedy stačí taká tá domáca starostlivosť? Domáca starostlivosť stačí vždy v podstate hneď zo začiatku. Treba si sledovať tie príznaky, ktoré sa sekundárne môžu prejaviť. Najmä tie prvé týždne sú v tomto kľúčové. Dostaviť sa môžu také chrípkové stavy a pocity slabosti a po prípade aj bolesť klbov alebo svalov, čo môže potom následne značiť infekciu či už límskej boreliózy alebo kliešťovej encefalitídy. A vtedy treba ísť k lekárovi. A vtedy treba ísť k lekárovi.